Takže, dobrý deň dámy a páni, dneska vás vítam u nového videa z UK. Toto dáme takto divne pod zem a ideme si otvoriť toto na nové vajíčko, ktoré je za 2500 goldov. A Aurasaurusa. Môžeme ísť na to? Počkaj, ešte poviem pravidla challenge. Na Joli bude... super, som sadla môjho Dina. Takže Joli na uvidí môjho Dina. A ja budem hádať, aká to je farba. A počas toho budem aj hečovať. Môžeme ísť na to? Áno. 3, 2, 1. Tu vidím čas, takže... 13, 12, 11... Ako by ste chceli farbu ináč vy? Ja chcem extrémne toto čierno. Netuším prečo, ale páči sa mi. Dobre. 3, 2, 1... Je to? Dobre, idem hádať farbu. Je čierna. Není. Je oranžová. Áno. Takže môžeme sa pozrieť? Nie, musíš uhadnúť presne rad. Prvý to není. Druhý? Nie. Štvrtý? Nie. Tretí. Áno. Jej, to je cute. Akorát som chcel čierneho, ale ty si pekný. Skoro ako lava vyzeráš. Už sa mne pekne pozeráš. Dobre, a teraz tu máme toto vzácne vajíčko. Toto vzácne, jo. Hugačáka. Kam, počkaj, na neho musíme urobiť rituál. Hugačáka. Dobre, to Hugačáka. Nastavím drme. Prepašte, mám tu brata. Neviem, jak sa to vyslovuje. Taký divný má názov. Môžeme? Hej. Máš na ňo? Nie, daj toto. Dinodex. A tu ne. On, jop. 3, 2, 1, ideme. Počkaj, ty už nejakého máš? Jak? Nemám. Mne to ukazuje, že už nejakého máš. Aké je farby? Tento. Dobre. Netuším. Uvidíme, či to... Uvidíme, či je Počkaj, ja idem pozrieť, či to není náhodou môj. Počkaj, ty ho máš Nie, tiež? ja nemám ani kúpené vajíčko. Nie. Dobre, ideme. 3, 2, 1. Humbababa. Takže, tu by som chcel to, buď toho rúžového, alebo to zeleného, alebo tie... Tento nejde získať. No tak asi čierneho. Tento nejde získať. Už? Ešte nie. Ide. A, je tu. Je... A není to ten, ktorý mi tu ukazuje. OK. Je zelený. Počkaj, musím ho nájsť. Mám ho. Je zelený. Není. Je biely. Má na sebe bielu. Takže to bude jeden z týchto. Áno, bude to jeden z týchto. Je to v tom rade, je to ten druhý. Nie. Tretí. Nie. Štvrtý. Áno. Wow. Oh my god. Presne tento. Ty je cute. On tam je, brosky. Kamo, čum, jak sa podobáte. Pozri, jak sa podobáte. Kde? Kde? Mne sa rozpláno, ale je to proste on. Dobre, tu je. Ľudia. Kde? Tu. Tu si, taký maličký. Takže je v ňom, je to isté, akurát menšie. A ja sa s vami lúčim. A si s tým spokojný, čo si získal? Áno, som. A ty? Sice sú to moje veci. Ako ja mám tiež aura. Takže, mal som vás rád. Ale nehečujem. A čau.